Luminár pod Tomášom Romanom pre EPM Petrus vedie o 3 dĺžky. Na druhom mieste priebežne Majtus pod Jižím Palíkom pre Staniu Strnisko v žltomodrom drese. Nasleduje Ríšia Kabiuk s Petrou Zetkovou, ten je tretí. Vedľa neho je Savanela, tá teraz prechádza na 3. pozíciu. Belka je pod Petrom Hodáňom na 5. mieste v oranžovom drese. V týchto chvíľach pracuje Waldfürst. Nasleduje Gladiátorok v bielomodrom paralelne, alebo za ním na 7. mieste je Lukas, jeden z favoritov. Ríšiak je teraz 8 dĺžok od vedúceho koňa, no a na poslednom mieste je Jelly Loram. Tá má stratu asi 10 dĺžok na vedúcu Luminár. Luminár pod Tomášom Romanom stále disponuje náskokom 2 dĺžok. Teraz tréningový kolega Kabiuk sa pridáva k Luminár, 3. je Majtus, na 4. mieste Savanela, 5. Waldfürst. Nasleduje Gladiátorok, Lukas a Jelly Loram. Luminár od štartu vedie v týchto dostiehoch. Favoritka má náskok 2 dĺžky pri biehaní do cieľovej rovinky. Na druhom mieste je Kabiuk. Ríšiak pod Petrou Zetkovou sa tlačí na zatiaľ vedúcu kobylu. Na 3. mieste Savanela, 4. Waldfürst a 5. Majtus. Mierne stráca Lukas, ten už pravdepodobne nevyhraje napriek tomu, že bol vsávkovo preferovaný. Vedie Luminár pred Kabiukom. Luminár, Kabiuk, Savanela a Waldfürst. To sú prvé 4 kone. Luminár vyzerá v týchto chvíľach najnádejnejšie a najlepšie. A pravdepodobne v týchto dostioch vyhral Luminár pod Tomášom Romanom, si pripíše k prvé kariérne víťazstvo. Na druhom mieste Waldfürst, 3. Kabiuk, 4. Gladiátorok na bariére, potom Savanela a Majtus obsadí poslednú 6. dotovanú pozíciu. Bez peňazí dnes obídu Jelly Loram a Lukas. Videli ste víťazstvo favoritky Luminár, ktorej koučom je Marian Štangel, majiteľom EPM Petrus, pána Petra Petrusa, a v sedle premiérové slovenské tohtoročné víťazstvo pre nádejného žiaka Tomáša Romana. Luminár niesla Kabiuk. Ríšiak pod Petrou Zetkovou sa tlačí na zatiaľ vedúcu kobylu. Na 3. mieste Savanela, 4. Waldfürst a 5. Majtus. Mierne stráca Lukas, ten už pravdepodobne nevyhraje napriek tomu, že bol vsávkovo preferovaný. Vedie Luminár pred Kabiukom. Luminár, Kabiuk, Savanela a Waldfürst. To sú prvé 4 kone. Luminár vyzerá v týchto chvíľach najnádejnejšie a najlepšie. A pravdepodobne v týchto dostioch vyhral Luminár pod Tomášom Romanom, si pripíše k prvé kariérne víťazstvo. Na druhom mieste Waldfürst, 3. Kabiuk, 4. Gladiátorok na bariére, potom Savanela a Majtus obsadí poslednú 6. dotovanú pozíciu.